Máme fantastické kombinácie. Že vám chutilo. Zaj, nemáš nejaké nové správy o mojom Peťkovi? Stále v Austrálii. A vy ste boli taký pekný pár. Mami, nezačínaj túto tému. Nie, on sa nechce vrátiť, pretože si ho asi ranila. Mami, prestaň. Ty si vedela, že on mi nikdy nezabudne zavolať na moje narodeniny. Mami. A tak určite si našiel nejakú šikovnú priateľku. Tak keď už tak priateľa. Peter nie je gej. A čo si to nepočula? A nevymýšľaj si. Chlap, ktorý volá matke svojej bývalej dobrovoľne, je 100% gej.